Tak ja si o film myslím, že je to super príležitosť pre mladých ľudí, ktorí chcú zažiť mesiac plný dobrodružstva, plný služby pre druhých, plný srandy a osobne si myslím, že je to super, keď môžeme tak mladí z celého Slovenska aj Čiech sa zjednotiť na jeden mesiac a slúžiť druhým. A týmto by som chcel vás všetkých pozvať do Bratislavy. Príďte, budem tam možno aj ja, tak sa tam vidíme. Myslím si, že Yacht for Jesus, alebo po našom Dotkni sa neba, je perfektný projekt. Ako rozbehnúť evangelizáciu v určitom meste. Vidím, že napríklad, kde to už bolo, napríklad v Zvolene alebo v Bystrici, skupina mladých ľudí oddaných začne nejakú evangelizáciu a potom je na tých ostatných ľuďoch, aby v tom pokračovali cez rok. A ako si som si uvedomila, prečo sa to volá Dotkni sa neba, predtým som si tak nevedela. Ale uvedomila som si, že tam práve na tej akcii všetko, čo robia títo mladí ľudia, nerobia zo svojej vlastnej sily, ale všetko je to dielo Boha. A je to na ňom. Musia byť na ňom absolútne úplne závislí. A myslím, že práve vtedy môžu sa skutočne dotknúť neba. Dotknúť tej nebeskej atmosféry. Takže som sa rozhodla, že aj tento rok by som sa chcela zúčastniť a pripojiť k týmto mladým ľuďom. A dotkni sa neba takisto spolu s nimi. Tak, ja si myslím o IFJ, že je to veľmi zmysluplná akcia pre mládež a tak. Stretol som tam s mnohými úžasnými ľuďmi, ktorí chcú niesť evanjelium ďalej a chcú pomáhať a verím, že cirkev to organizuje, že je to jedna z tých akcií, ktoré fakt majú zmysel a ktoré ľudí privádzajú k Pánovi Ježišovi a preto vás by som chcel pozvať na ňu, ak máte naozaj chuť a chcete sa zapojiť do služby druhým a máte chuť sa zdieľať Pánom Ježišom, tak o Pánovi Ježišovi, tak príďte a uvidíte na to.